hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Patrik Vyskočil, Peter Kočiš, Martin Mňahončák, Judita Bilá, Lenka Debnárová, Peter Kolárik, Lena Košická, Miroslav Trnavský, Romana Hudec-Orlická, Michal Halon, Helena Gergová, Alžbeta Dvoranová, Eduard Valašík, Matúš Krátky, Matej Landler, René Jankovič, Martin Vitek, Erik Koníček, Grétka Čisárová, Táňa Kulíšková, Michaela Šálek-Drotárová, Dominika Žiaranová. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesum haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesum yetmez. Sen anlat Karadeniz. Zachránené životy. Tahir, poď so mnou. Hovorila som ti, že sme mali ísť radšej k Osmanovi. A ja hovorím, že Igit sa bude liečiť u mňa. Niečo si vzal do hlavy, Tahir, a ideš si za tým. Mama, teraz naozaj nie je vhodný čas. Takže nie je vhodný čas? Zrušili zasnúbenie, synak. Merdžan ho zrušila. Prečo by ho rušila Merdžan? Kvôli tamtej ženskej jej Džemil stiahol prsten z prsta a vrátil mi ho. Prosím ťa, upokoj sa, mama. Syn môj nešťastný, máš ty vôbec svedomie? Mal si snúbenicu. Ale ty si uprednostnil tamtu, veď ja ju skám. Mama, len pomaly. Uvedomuješ si, ako sa správaš, Tahir? Nefes ti načisto pobláznila hlavu. Pozri sa na seba, synak. Mama, nepribližuj sa k Nefes. Čo je, horí? Zavolaj Merdžan. Nestačí ti, čo si urobil, Tahir? Nazar, nechci ma ešte viac naštvať a zavolaj sestru. Moju sestru už neuvidíš. Tahir, vráť sa dnu. Merdžan sa s tebou nebude rozprávať. Merdžan,
Povedz, ak sa so mnou nechceš rozprávať. Nechajte nás na chvíľu. Merjan, Povedala som, aby ste nás nechali. Porozprávajme sa tam. Počúvam. Merjan, prejdem rovno k veci. To ty si zrušila zasnúbenie? Povedz mi, Merjan, kto ti vzal prsteň? Kto ti ho stiahol z prsta? Otec. Nič som sa nepýtal, keď som ti ho dával. A otec sa asi tiež nepýtal, keď si ho bral. Mňa sa väčšinou nikto na nič nepýta. Ale ja sa pýtam. Chceš, aby som si ho dal dolu? Ty... miluješ Nefes, Tahir? Chceš, aby som si dal dolu ten prsteň, alebo nie? Pýtaš sa ma, lebo si dal sľub? Dal som sľub. Iba tebe. Je šanca, že ma budeš jedného dňa milovať? Chceš, aby ti vrátil prsteň, alebo nie? Chcem ho, Tahir. Ale musím si rozmyslieť, či si ho dám na prst. Rozmyslieť si, či sa spýtať otca? No, rozmyslieť si. Ak sa rozhodneš ho nosiť, nik ti ho nesmie dať dolu z prsta. Ak ho dáš dolu, ty, bude to tvoje rozhodnutie, rozumieš? Rozumiem. A čo tvoj prsteň? Budeš ho ďalej nosiť? Len ty mi ho môžeš dať dolu. Dobre. Fajn. Tak mi daj vedieť. Merjan, Áno? nikdy nedovolím, aby niekto ubližoval ľuďom, ktorých ja chránim. Je chladno, choď dnu. A do čerta s tým.
Pane Bože, prečo si vyrazil dvere? Musel som. Keď nespíš so mnou, ale schovávaš sa tu, potom som nútený vyraziť dvere, Asie. Nehovorme o tom, Mustafa. Prestaň to robiť s tou rukou, žena. Naopak, iba som začala. Zradcovia si to zaslúžia. A nezostanem iba pri jednom odmietavom geste. Nie, ty ženská, choď dolu. Choď dolu, dom je plný hostí. Ľudia sa dozvedeli, že Igit sa našiel a prišli za ním, tak choď tam. Mňa do toho nič nie je. Obslúži ich mama. Veď ja som tu tiež iba ako hosť. Ako hosť? Áno. Ty? Áno. Čo to trepeš, žena? Aký si ty hosť? Musím si v tomto dome dávať pozor. Tebe je jedno, že to slabé dieťa leží v posteli. Musím ho strážiť, aby si ho nevzal k Vedatovi. Som z toho na nervy. Neprovokuj, Asie. Cítim sa tu ako cudzinka. Zistila som, že môj vlastný muž je zradca. A som z toho smutná, Mustafa. Smutná. Asie. Aj tak ma už trápi svedomie. Tak vezmi moju zbraň. Vezmi moju zbraň a zastreľ ma, nech sa ťa zbavím. No tak fajn. Posledný raz zahrám rolu tvojej manželky. Gigitovi sa nepribližuj. Bože, bože. Ach, Mustafa. Ach, Mustafa. Ach, Mustafa. Ach. Ďakujem, Asie. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem ti. Zrušili ste zasnúbenie, ale tuším sa tu koná zásnubný obrad. Neviem, či sme zrušili zasnúbenie, ale viem, že sa nevieme zbaviť klebetných báb. Len povedz, mama. Hneď a zaraz otvorím dvere. A pôjdu kade ľahšie. A čo Nefes? Ako sa má? Ako sa môže mať? Od toľkého vyčerpania zaspala. Ľudia prišli, aby ju videli, ale my ich tu hostíme. A milá pani si pekne spinká. Veru, Nefes by mala byť moja švagriná. Čierny, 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 veľa cukru, málo cukru, čierny, veľa cukru. Čaj. Pre teba nič. Trochu cukru, Bekir. Asie, dcerka, ako sa má Igit? Má sa dobre, ocko. Vďaka Bohu ušiel od zradcu. Teraz spí, rozmýšľam, čo s tým zradcom urobíme. Uvarme ho v kotli. Teda, Tahir by to mohol spraviť. Čo, Mustafa? Hovorím o Vedatovi. Asie, povedz, ten chlap, Vedat, čo je zač? Čo vlastne vyviedol? Zaslúžil by si zbičovať, Bekir. Bič na ňo. Asie. Daj pokoj, čo ich hecuješ? Ale nie. Chceme vedieť pravdu. Kapitán. Toto je pravda o Nefes. Jej bezcitný otec ju predal Vedatovi, keď mala 16 rokov. Čo to vravíš, Asie? Ako len mohol otec predať svoju dcéru? Ak tomu správne rozumiem, ona toho muža nechcela? Žila s ním aj bez svadby? Veru, že žila. Je jedno, či so svadbou, alebo bez nej. 8 rokov ju väznil v dome. Každý deň ju bil. To je hrozný človek. Naozaj si zaslúži zbičovať. Toto kedy videl samika Nehoráznosť. Kto vie, ako to s ním mohla vydržať? Asie. Radšej mlč, dievča. Chceš, aby ho zlinčovali? Mohla by som ho zlinčovať, Midhat? Hneď by som sa na to dala. Asie, dcerka už ani slovo. Nič iné si Keď ti nezaslúži. tvoj otec hovorí, aby si mlčala, tak prestaň rozprávať, Asie. Nebudem mlčať. Boli sme všetci v Istambule. Navečerali sme sa a išli sme naspäť domov.
A ona sa ukryla v pick-upe. Keď sme sa vrátili, zbadali sme tých chudákov. Skrývali sa v kufri ako mačence. Mala zlomené prsty. Vedat jej vtedy dolámal ruku. Vážne. Ako môže ozajstný chlap zbiť ženu? naozaj To urobí vraví, iba počet sa Boh, s ním nie? odliadnom Taký, ktorý Bohom. nemá svoju hrdosť ani svedomie. No tak. Návšteva by nemala trvať pridlho. Priatelia, všetci máme zajtra prácu, treba sa vyspať. Hoďa Osman, maj sa. Je to pravda, zaslúži si Počkajte ženu. ešte. Maj sa dobré, Asie. Ďakujeme. Hlavné je, že sa chlapec vrátil. Ocko, počkaj, odprevadím ťa. Kroťte svoje vášne, páni. Dobrý deň. Pani Asie, je tu môj synček? Čakal som celý deň v nemocnici, ale neprišiel. Vráťte sa tam. Ešte počkajte. Možno príde. Pozrite, pani Asie. Teraz nie je čas na žarty. Bojím sa o svojho syna a chcem ho hneď vidieť. Vedat, už ani krok. Otoč sa. No tak. Nechcem mať s nikým naťahovačky. Neprišiel som robiť problémy. Chcem si len odviesť svojho syna a ženu a odísť. Nič viac. Tvoju ženu? Akú ženu? To dievča je odteraz pod našou ochranou. Ak sa jej dotkneš, zomrieš. Nevydáme ti nevinnú ženu s dieťaťom. Počul si ich, Vedat? Ukončíme to. Stručne a jasne. Choďte všetci do pekla. Chceme iba vidieť nášho chlapca. Mustafa, pochopte to. Vášho chlapca? I hneď vypadnite aj s tým zúrivým psom. Pani Asie, taká hrubosť vám veru nesvedčí. Len pokoj. Vedat! Len poď. Ja ti ukážem, čo svedčí tebe. Na mieste ťa prerazím. Zapamätáš si to. Zmiznite! Tamir, nie! Dobre, prestaň, to stačilo. Zbláznil si sa. A vy odtiaľ to vypadnite. Bez svojej ženy a bez syna neodídem. Prečo si vyšla von? Choď dnu, vráť sa. Choď preč! Choď preč, vypadni! Nefes. Moja drahá. Vieš, že robíš chybu.
Daj mi Jigita. Väznili ste ju a nazvali ste ju svojou ženou? Ha? Neodvediete odtiaľto nikoho. Odíďte. Povedzte slovo a zatknem vás. S dovolením. Vedat Sajar už odchádza. Však Vedat Sajar. No tak. No tak. Poď. Poď, ideme. Čo ti to napadlo? Prečo si sa postavila pred Vedata? Mohol ti ublížiť. Sme tu, nedovolili by sme mu to. No choď radšej dovnútra. Choď. Tak choď. Chlapče, ty si zasnúbený, máš na prste obrúčku. Počúvaj, toto môžeš jedného dňa ľutovať. Spamätaj sa! Moje nervy. Prepáč mi, Nuran. Neprivítala som ťa. No ten stres. Fajn, len ich výraz. Keď už nemôžeš odísť so svojou ženou a synom, tak môžeš aspoň zničiť hotel. Ejšan, radšej mlč. Bola veľká chyba prevziať chlapca od Mustafu. Nemal si sa priznávať. Celé mesto je proti tebe. Ejšan, už mlč. Teraz si na teba ten policajt posvieti. Budeš mať problémy, aj keby Mustafa nedal tvoje priznanie policii. Ejšan, mlč! Mlč! Ja to viem! Nemôžem zabiť Tahira. Nemôžem odviesť Nefes. Nemôžem vidieť Jigita, áno, ja viem, dobre! Vedat. Točí sa mi hlava. Nemôžem sa na nič sústrediť. A čo ty, Nedžib, ha? Ako sa máš? Povedz, aj tebe sa točí hlava. Už mi povieš, ako ti môj syn mohol ujsť? Uvidíme, či si pripravený. Nie si. Zostaň takto ešte jednu noc. A rozmýšľaj. Ja zatiaľ zmením stratégiu. Odteraz sa nebudeme hrať na naháňačku Kaleli. Fajn. Tak budeme spolu hrať šach. Dobrý večer. Dobrý večer aj tebe. Vitaj, Ocko. Počul som zlé správy. Ale počul si, čo sa stalo? Áno, raz si mi to povedal. Nám to povedala Nadžie. Chlapca vraj hľadali celú noc. A nakoniec dnes ľudia z dediny išli do ich domu, aby ich navštívili, keď sa našiel. Prekvapuje ťa to? Kaleliovci vedia oklamať ľudí. Ale to nie je správne. Ľudia, s ktorými som včera pil čaj, dnes
Išli navštíviť môjho nepriateľa. A nás dnes navštívil Tahir. Čo tu chcel? Ocko, môžeme sa porozprávať. Áno. Ešte hovor. Ale nerozčuľuj sa. Najskôr ma iba pokojne vypočuj. Dobre, ocko? Dobre. Teda... Dnes sem prišiel Tahir a priniesol mi prsteň. Povedal, že si ho môžem dať dolu iba ja sama. Ty si ho nedala na prst. Nie. Povedala som, že uvidím. Ale najskôr sa spýtam teba. A on si svoj nechal na prste? Áno. Povedal, že si ho nedá dolu, kým to nebudem chcieť ja. A ty ho chceš zase nosiť? Budem ho nosiť, keď mi to schváliš, ocko. Ďakujem, že ste prišli, majte sa dobre. Príliš veľa rozprávali. A ich návšteva trvala príliš dlho. Pre ľudí ako ty to znamená veľa. Isteže. Ďakujem, Asie. Nie je za čo. Tak čo, Tahir? Kedy podá Nefes trestné oznámenie na Vedata? Asi nikdy. Veď sfalšovala jeho podpis, než odišla do Gruzínska. Budeš ticho? Ja o tom nič neviem, Pane Bože. Hovoríš to policajtovi. No, ale stala sa vražda. Nezastrelil Vedat svojho zamestnanca Bulenta? Zastrelil. Áno, Midhat, ale jeden z jeho mužov to vzal na seba. Toho bezcitného sviniara len tak za mreže nedostaneš. Zaslúžil by si dobiť palicou. Tahir, radšej mlč. Čo by sa tým vyriešilo? Aj tak to tak nenechám, Tahir. Musí byť nejaký dôkaz. Isté, že existuje dôkaz. A potrebujeme ho, inak sa ten podliak neprizná. Ak ho nedonútime priznať sa, nájdeme iný spôsob. Uvidíme, ako dlho ešte dokáže viesť takýto život. No dobre, čas pokročil. Idem hore, pozdravím ešte malého Jigita a Hodžu Osmana. A potom už pôjdem domov. Asie, choď hore s Midhatom a pozri sa, či si tvoj otec neželá ešte naliať čaj. Poďme, Midhat. Ty stoj. No tak, mama. Som nedočkavá. Nemohla som sa spýtať, keď tu boli hostia. Tak čo sa stalo? Povedz mi, nastokol si Merdžan prsteň? Chcel som, ale nemohol som. Ona si to neželala. Synak, bez toho si sa ani nemal vrácať domov. Mama, pozri, svoj prsteň mám stále na prste. Môže mi ho dať dolu iba Merdžan. V poriadku? Si spokojná. Dal som sľub a dodržal som ho, tak čo ešte chceš? Povedz mi, čo mám ešte urobiť? Mama! Tvoj syn dodržal sľub. Čo viac chceš? Už mi to lezie na nervy. Nevrav. Pozrite sa na Tahira. Dal ten sľub, lebo musel. Chráni Nefes pred pomstou toho sviniara. Asie, leješ olej do ohňa, žena. Mlč už! Hasič Mustafa. Váš slova. Ty si len uhasil Vedatov oheň a pochoval jeho muža v mori. A kto vzal sľub od toho muža Mustafa? Už si zabudol? Prestaňte! Je mi jedno, čo ľudia dali a je mi jedno, čo vzali. Každý nech sa radšej stará o seba. Aha, rozčúlil si ho. Áno, rozčúlili sme ho, Asie. My všetci. Upokoj sa. Musíte všetci stále chodiť za mnou. Som tu sama, nie sme všetci. Tak poď. No poď.
Čo je s tebou? Pomietol si sa? Keď Merjan odložila ten prsteň, prečo si jej ho zase vrátil? Nič s tým nespravím. Dal som jej sľub. Je to moja vina. Ľudia sa bežne rozchádzajú. A môžu aj zrušiť svoj sľub. Asi je, dal som jej nádej, chápeš? Išiel som v ten večer do ich domu, dobrovoľne som jej dal ten prsteň a to ma viaže. Prosím ťa, nič ťa neviaže. Všetci vieme, prečo si to urobil. Myslel si si, že miluje iného a naštval si sa. Zamiloval si sa do Nefes. Asi je prestaň. Vieš, že som sa do Nefes nezamiloval. Tahir. Neklam sám seba, prosím ťa. Švagrina. Priznaj si to. Ak to nespravíš, budeš trpieť. Veľmi miluješ Nefes. Nerob to. Neubližuj aj jej. A čo by sa zmenilo, keby som ju miloval? Aj tak by bol celý svet naďalej proti našej láske. Nemôžem ju mať. Dotknúť sa jej. Držať ju za ruku, česať jej vlasy. Prečo? Lásku nič nezastaví. Žiadna sila sveta. Netvár sa tak nechápavo, Asie. Čo by sa stalo v tomto zaostálom kraji, keby sa muž oženil so ženou s dieťaťom? Ja by som to ustál. Ale Nefes... Ona by veľmi trpela. Povedz, netrpela už v živote dosť? Prosím. Prečo nepoužívajú indiáni putá? Neviem. Nefes, čo myslíš, prečo? Pretože indiáni používajú laná. Aha. Povedz, ty máš putá? Pravdaže? Nikdy som putá nevidel. Ukážeš mi ich? To jasné. Panielik môj. Koho s nimi spútate? Spútal som veľakrát napríklad Tahira. Veru áno, pravda. Prečo ti dal putá? Tahir robí občas bláznivé veci, preto. Nech Boh dá, aby si sa polepšil. Amen. No dobre, ja už pôjdem. Mám ešte prácu. Igit, hádam, budeš čoskoro fit. Opatruj ho. Neviem, ako sa ti odvďačím. Ďakujem, Midhat. Midhat, prosím ťa, odvezieš ma domov. Iste, Osman, poďme. Ďakujem. Pekný večer. Aj vám. Poďte sem.
Dobrú noc, otec. Dobrú noc. Nech ťa Boh chráni. Aj teba, otec. Budeme v spojení. Jasné, ten bláznivý chlapec zničí jej aj svoj život. Urob s tým niečo. O čo zas ide? Tá obrúčka na jeho prste je horšia ako putá. Je to láska, čo ho spútava, no neprizná si to. Pohovor si s ním. Mohol by som aj byť na bubon, ale nik by ma nepočul. Vieš sám, že keď si raz odsúdený nosiť putá, nezbavíš sa ich. Dobre. Porozprávame sa inokedy. Maj sa dobre. O čom ste hovorili? No o čom? Gratuloval mi k Tahirovmu zasnúbeniu. Zruším to zasnúbenie. Osobne. Môžeš byť aj naďalej zradcom. No proti láske sa nemôžeš postaviť, Mustafa. Kto by sa mohol postaviť proti láske? Ani tú našu nič nezastavilo. Lenže oni dvaja nakoniec aj tak nebudú spolu. Nemôžu. Môžu. Môžu, ale ty vieš, že Čierne more, ktoré ich dnes objalo, ich možno už zajtra pohltí. Asie, nevydám svojho brata moru. Pochop ma. Kalemumun ucu var, insanın ne gücü var. Kalemumun ucu var, insanın ne gücü var. Kaderim böyleymiş, ellerin ne suçu var. Kaderim böyleymiş, ellerin ne suçu var. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam. Yazmadaki pul muyum, sevilmez bir kul muyum? Yazmadaki pul muyum, sevilmez bir kul muyum? Herkes basar da geçer, kapıdaki yol muyum? Herkes basar da geçer, kapıdaki yol muyum? Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Uzakta dur varamam, sevduğumu saramam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam. Kaderim böyleymiş, ne yapsam yaranamam.
šťastné? Si teraz spokojné? Koľko srdc si už utopilo? Koľko srdc leží na dne? Ber, vezmi si aj moje a raduj sa, Čierne more! Raduj sa, raduj sa! Raduj sa! Raduj sa! Raduj sa! Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Ayrıldım sevdumden, otur da derdime yan. Ayrıldım sevdumden, otur da derdime yan. Zlatko, povedz mi, prečo si 3 dní nič nejedol? Nechcel som jesť bez teba. Tak ti pripravím chutné raňajky, dobre? Spápame ich spolu. Ale vajíčka nie. Bez vajíčok to nebudú raňajky. Ale... A keďže tu Tahir nie je, nezie tvoje vajíčka a zostanú tebe. Kde je Tahir, mami? Neviem. Nemá tu auto. Už ťa nepustím, vlk vyjúci na mesiac. Oh, počkaj tu na mňa, pripravím raňajky a prídem. Zakry sa. Ja chcela som Jigitovi pripraviť raňajky. Čo si ty za ženu? Nemáš žiadnu hrdosť. Nie si tu vítaná. Uvedomujem si to. Zostanem len dovtedy, kým sa synovi nepolepší. Zrušila si jeho zasnúbenie. Ale nevestou v tomto dome nebudeš. To si vyhod z hlavy. To zasnúbenie je zrušené? Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Anlat Karadeniz, nefesum yetmez. Geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesum haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesum yetmez.